Tak a máme tu ďalšiu pikošku na dnešný deň. Išli sme kúpnúť aj na banánovú plantáž, nielen kávu, ale aj banán. Všade kam kúpnete je banán. Od najmladší až toto všetko. A keďže je to muzeum, tak ideme kúknúť, jak sa to pestuje a čo všetko z toho vecou urobí. Ideme tam. Jak vidíte, tu sa im darí na priame slnku, žiadne tiene, žiadny ony. A pozrite banánov, jak nasraných. Tak dostali sme sa na pláž, nie na pláž, na plantáž. Si to mýlim, pláž a plantáž sú podobné, ne? Ani nevieš, ako sa to vyslovuje, či vyjadruje. No, ale pozrite, aký krásny banán. Úplne neuveriteľné. Škoda, že si nejedáš. Nádherné sú. A každý jeden je takto obsypaný týmito banánmi. Vitajte na Kanárskych ostrovoch, krajine, kde banány nie sú len ovocím, ale súčasťou histórie. Prvé banánovníky sem priniesli Portugalci pred viac ako 500 rokmi. Ich cesta bola dlhá, od Papuj Novej Guiney, cez Indiu, Afriku až sem, na Kanáre a neskôr do Ameriky. Dnes poznáme vyše 400 odrôd, od malých ladyfinger až po obrovské plátano macho. V Európe však najčastejšie vidíme len žlté Cavendish banány. Tu na Kanároch ale pestujeme vlastný unikátny druh, plátano canario. Je menší, ale výrazne sladší, pretože rastie v sopečnej pôde, vystavený oceánskemu vetru a slnku. Ideme sa fociť, nemáme na vás čas. Produkcia sa začala v 19. storočí, keď boli ostrovy veľmi chudobné. Briti založili obchodné kolónie a z kanárskych banánov sa stala vzácna komodita. Prvé úrody putovali do Liverpoolu, neskôr do celého Španielska. A tam smerujú dodnes. Kanárske banány nikde inde na svete nekúpite. Prečo sú drahšie než tie z Južnej Ameriky? Lebo ich je menej. Pestujú sa v menšom množstve a zberajú sa vždy čerstvé. Ľudia si za tú chuť radi priplatia, veď kto ochutná, okamžite zistí rozdiel. Banánovníky tu na Kanároch pestujeme ako rodinu. Na malom kúsku pôdy rastie matka, ktorá prináša plody, vedľa nej babka, už vyradená rastlina, a okolo nové deti. Jedno z nich vyberieme ako princeznú, ktorá sa stane ďalšou matkou. Tak sa životný cyklus opakuje celé generácie. Banán rastie rýchlo, za 9 mesiacov zakvitne a za pár dní sa z kvetu stane budúci zväzok plodov. Tie sa otočia za slnkom a získajú svoj typický tvar. Jeden zväzok môže mať aj 250 banánov a vážiť 70 kg, preto rastliny musíme podopierať. Každý pondelok muži nosia na ramenách stovky zväzkov z polí až k nákladným autám. Je to ťažká robota, ale takto zabezpečujeme čerstvé banány pre trhy v Las Palmas a Madrid.
práve tu je rozdiel oproti banánom z Južnej Ameriky. Naše môžu dozrievať priamo na rastline a získajú viac sladkostí, minerálov aj prirodzenej chuti. Rastlina rodí len raz, preto po zbere matku zrežeme a živiny prenechá princeznej. Tak sa udržiava rovnováha a niektoré plantáže fungujú týmto spôsobom už vyše 170 rokov. Bez chemikálií, bez ničenia pôdy, len vďaka sopečnej zemi, minerálnej vode a prísnym pravidlám Európskej únie. Okrem klasických banánov existujú aj vzácne odrody. Červené s chuťou po malinách, drobné sladké z Filipín, obrovský plátano macho na varenie či dokonca modrý banán s jemnou vanilkovou arómou. A práve tieto rozmanité chute môžete ochutnať aj vy v Múzeu banánov tu na Kanárskych ostrovoch. Veľkí producenti často zakrývajú banánovníky plachtami, aby rýchlejšie rástli. My však pestujeme inak. Nechávame ich dýchať čerstvý oceánsky vzduch. Na 6 hektároch rastie 7500 banánovníkov. Stará sa o ne len 5 ľudí. Všetko ručne, bez strojov. Každý pondelok ráno zozbierame približne 400 trsov, aby sa čerstvé dostali na trhy. Minulý rok sme vypestovali 210 tón. Nie najviac, ale s výnimočnou kvalitou a najlepším ziskom na kilo. Pretože tu pestujeme poctivo, s presnosťou a srdcom. Aj preto k nám prichádzajú iní pestovatelia porady. A práve z tejto skúsenosti vzniklo Banánové múzeum, ktoré sme otvorili len pred 10 mesiacmi. Odvtedy privítalo tisíce hostí, turistov aj odborníkov z celého sveta. Ale viete, čo je na tom najlepšie? Samozrejme, okrem ľudí, ktorí tu pracujú, naše banány. Tak poďme, ochutnajme. A tu začíname s najlepšími banánmi na svete. Naše. Mierne menšie, nie úplne dokonalé a tie malé čierne fľaky. To je cukor, znak, že dozreli priamo na rastline a sú plné sladkosti. Ďalej tu máme lahodné produkty. Džemy, banánový, banán s kaktusom alebo banán z aloe vera. Potom vína, na jednu fľašu použijeme 3 kg banánov. Od bieleho ovocného vína cez likéry až po môj obľúbený šumivý nápoj z banánov a marakuje, skoro ako afrodiziakum. Po prehliadke sa môžete ešte vrátiť na plantáž, urobiť si fotky alebo len tak sa prechádzať. O 5:00 zatvárame, nastavujeme alarm a vypúšťame psov. Ďakujeme za vašu návštevu.
Notice that one's got 3 left.